Nazdar majstri, máme tu už konečne nejaký sneh, síce deň pred Silvestrom, ale som hovoril, že tento difúzor Venturiho, že vyskúšam aj na ten sneh. Je to lepšie, dáva tam lepší prietok toho vzduchu a teraz je ten správny sneh, ten suchý taký prašan, ktorý sa dá odfúknuť na rozdiel od tých ťažkých mokrých snehov. Áno, to na začiatku tam som skúšal už predtým, takže tu moc toho snehu nemám. A sú tam šlapaje, mám to pošlapané, tak to je zlé na začiatku. Si treba ten čerstvý sneh najprv odfúknuť, až potom tam behať samozrejme. Ale tu je vidieť, že to celkom dobre ide, ten sneh je ľahký, takže s lopatou by to išlo strašne ľahúčko, ale s týmto to ide rýchlejšie. Tam, kde to je tak ideálne nasmerovaná tá díra toho fúkaču alebo fúkaru, tak tam je vidieť, že to celkom pekne ide. Ideálne je to na také úzké chodníky, ako teraz ukazujem, lebo nemusíme nejak extra presne si fúkať ten sneh do nejakého smeru, ideme akorát len dopredu, takže to nám zjednodušuje prácu. No, keď to chceme na nejakej veľkej ploche, ja som to skúšal len vlastne pre názornosť, že tie 2 8Ah akumulátory, jak dlho asi vydržia. Oni mi mohli nejakých 150 m2 asi odtrhnúť tej zámkovej dlážmy. Tu je vidieť, že tam celkom už bola dosť veľká vrstva nafúkaná, to bola zo 10 cm. Ten difúzor ten pomáha, rozširuje to ten záber toho vzduchového prúdu na širší priestor, takže to nie je tak ako skalpelom, ale je to tak už ozaj, že je ako cez takú silnejšiu prúdnicu. Toto celkom dobre išlo, nebolo to pobehané, je to suché. Trošku aj fúkal taký silnejší vietor, takže niekedy to môže byť akorát na pomoc. Akorát teraz to pekne bralo na stranu, kde som to potreboval. Keď nie je nejaký velikánsky priestor, tak sa to dá výborne použiť, hlavne pri tomto ľahkom snehu, že kde sa nám nechce ani nejakú metlu vybrať alebo niečo podobné. Tu je to rýchlejšie, trošku tam bol rozvírený ten sneh. Tu zase niekde miestami som to mal už odfúknutý ten sneh, pod tými tujami niekde nie, tak to vlastne na začiatku ešte, čo som netočil, tak som to skúšal. To ešte tento kus, to bola výhoda, že ten vietor mi to bral tam, kde sa mi to akorát hodilo. Lebo keď je väčší priestor, tak tam je už potom problém s tým, že jak nám odletuje ten sneh, tak nám vlastne už aj tú očistenú časť nám nalietava ten sneh, takže nie je to zázračné, ale za určitých podmienok sa to dá celkom úspešne použiť. Hovorím, že na tieto veľké plochy to niekde to nafúka na také miesto, kde už toho ani nepotrebujem. Zase tie šlapaje, samozrejme, najprv sme si to pobehali aj s obsom a potom ma to napadlo, že to vyskúšať, ten difúzor. Skúšal som najprv ten novší, ktorý bol naskladaný z tých trubiek, ten sa mi zdal na ten sneh o niečo lepší. Potom som tam nahodil tento difúzor. Ten je zase napríklad výborný aj tu, teraz sa budem blížiť ako smerom ku Bujere. Tam sú len betonové kocky v trávniku vložené, takže tam napríklad lopatou, keď to idem odhaňať, tak tam už s tou lopatou niekedy sa stane, že sa už do toho trávniku zarypnem, tak tu je to celkom vhodné, že to miesto vlastne si trošku odhrniem dopredu. A
Tu už zase vpredu odfúkávam, tam mám tiež ešte betonové kocky v tom trávniku, takže dá sa aj tento prechod cez ten trávnik akože v pohode odfúkať. Samozrejme, ten sneh musí byť takýto sypký, aby to išlo dobre odfúknuť. Tu je vidieť, že miestami je akože ten silný vietor, že je to tam všetko víry, takže s tým musíme rátať, že si toho snehu užijeme, že sa nalepí na. Tam je ešte aj malá tujka v kvetinači prevalená, že čo to vietor mi furt prevaluje. A tiež prístupový chodník od bránky a schody, tak to je super, s tým je to rýchlo. Žiadne s tou metlou niekde v nejakých rohoch pod zabradlím buchať, tak to sa to dá rýchlo odfúknuť, keď je samozrejme na to sneh. Tu už je to posledný priestor na tie dva akumulátory. No a tu je vidieť priestor, ktorý sa mi podaril s tými dvomi 8 akumulátormi a ešte s tým prístupovým chodníkom a schodiskom zafúkať tuto v tom tieni, tak tamto je ešte 3 metre dozadu. Majstri, takže ako som slúbil, že ten Venturio difúzor chcem vyskúšať aj na snehu, takže dneska sa stalo, síce deň pred Silvestrom, ale výborný sneh na ukážku, bol to taký, alebo je to taký suchý prašan, čo sa dá, a ľahký sneh, ktorý sa dá odfúknuť, ktorý nie je zo spodu primrznutý alebo podobne. Na to auto super. Najideálnejšie je to na nejaké prístupové chodníky, čo je od bránke niekde ku schodom alebo ku vchodu domu, prípadne tie schody. To je úplne super, alebo čo je nejaký ten chodník pred plotom. Ideálne je to takisto, odhrnul som alebo odfúkol sneh tiež ku voliere, kde mám len také ako trávne dláždice štvorcové povkladané do trávniku a kde by som to vlastne za normálnych okolností lopatou mohol poškodiť, ako vyhrnúť nejaký ten trávnik, tak to sa to dalo pekne vyfúkať. Samozrejme, kebyže je to mokrý sneh, tak to by na to musela byť turbína zo stíhačky, ale ten difúzor niečo zväčšuje ten prietok toho vzduchu, tak to napomáha a má to taký širší rozptyl toho vzduchu, než ako keď sú tam len tie obyčajné nástavce úzke, ktoré sú také len s takým menším záberom, takže v tomto to pomáha super. Ja ten fúkar využívam celoročne, ako keď sa kosí alebo podobne, tak po kosení vždycky trávu s tým sfúknem. Ušetriť si s tým čas, aby som nemusel behať s metlou alebo podobne, a zase v zime. Tiež ten sneh, keď je sneh taký rozumný na to, samozrejme, keď napadá na auto nejaký mokrý sneh, tak to nám nepôjde nič z toho dole. Na záver, už keď sa nám vlastne končí ten rok, tak chcel by som všetkým zaželať šťastné prežitie Silvestra a všetko najlepšie do nového roku. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál a za sledovanie ďakujem. Dovidenia.